Nech sme plné lobby. A furt budeš, custom, custom, prosím aj custom race. Nie, nedáme custom jeho zajtra. Kľudni sa, nadýchni sa, zajtra si zahráme, dobre? Michal. Tam si tabáčik. A ty to už máš stiahnuté ináč, Pepe Gáč? Stiahujem. Nadýchneme sa, dobre? Lebo toto už hraničilo s mentálnym oným poruchou mozgu, jak si zakričal, kamaráde. Iba navrelo čelo. Otovečka. Ale prišli dva saby, kamarádko, prišli dva saby. Späť ku koreňom, rozumieš? Kamaráde, díky schválení. Ja som vedel, že si tu podáli niekde. Čakali sa na výkrik. Skúsim to ešte raz? A vieš, on musí kričať. Čo vieš, díky, zakričím? Lebo ma není vidieť, tak musí byť aspoň počuť. Že v lese bývam na konci Dubnice, aby som tam vrieskal. Ja za vrieskama som... Počúvaj, prečo tam len 37 zo 40 ľudí? To len pre 40 ľudí. Ja som na korejskej VPN-ke, ja stiaľujem 2. Hej Denis, a dúfam, že ako kamaráde... Hej, pokračuj s tým normálne, že 3 dávaj a to sa musí nejako preone. Jak nejebeš kofem pred spánkom alebo niečo, lebo mne to zaberá ako kokot, úplne. Jedine, že by sa vo výrobe niečo stalo, že by sa to nejako pomiešalo, ale tomu sa mi nechce veriť. Napíš mi prosím na Twitter a odfotíš mi, keď tú kapsulu otvoríš. Ukáž mi ju aj zabalenú, aj otvorenú. Ja to pozriem podľa svojich. Dobre, popíči. Uhnite! Uhnite vy, svine! To je pičus, na prvýkrát to otvoril. To je šťastko, to je ten prvý. Netuším. Ja. Čauko, teraz som prišiel, hráš Fall Guys, super, zapni custom, zahráme sa. Jak je šprint? Zapni custom, rozumím! Zapni custom, zapni custom, zapni custom, zapni custom, zapni custom. Zrým bol tento týždeň, chváni, tento týždeň. Vybajs, vypadol si? Nie. Som šestý, alebo tak. Počuje, čo tá pobožka? Už si prišla? Nie, prišla mi, ani nič. Ojebal si ma 80 eur, díkes, čakám Madonu. Klasický to uleňak. Počúvaj ma, daj mi prosím ťa číslo, by nám keď to prezís. Podľa mňa už dávno u teba boli, aj ti klopali, len ty... Nie, nie! Ti hovorím, že na colníci videli, že rest ty koko tak tam ošťali a poslali späť. Toto je moje. Toto je? Wipeout? Hej. Čo mám robiť? Run from the fun. Počkaj, to sa tu hýbe celé, ako si. Ups. Kamaráde, títo kokoči sa nevedia hýbať. KEDICUSTOMKI. Ha! 40 LUDIBA, ty chuj, KEDICUSTOMKI. Veď 40 LUDIBA, ty chuj, KEDICUSTOMKI. Tu sa máš udržať iba, ne? 40 utekaj pred tým ventilátorom, lebo ťa slupne dole. To jak mohli vypadnúť tí blbci. Veď 40 LUDIBA, ty chuj, KEDICUSTOMKI. Veď 40 LUDIBA, ty chuj. Čet, práve som na to prišiel, idem si vybudovať kariéru vo Fall Guys, mám piči. To je vybijaná, sa mi zdá. 1v5, je tu nejaký mod 1v5? Throwing balls. Ja mu zloží to na mňa už do piče. Jak sa hádže, ja tu mám optičky. Shiftom podržíš a asi pustíš a vyhúdaš. Čo mám robiť? To sú bomby, chápem. Či už zoberiem? Nie! Si mne vyjebane. Bagaduje cicikula nejaká, gumina. Zlatné tabletky na spanie do picí je restetel. Je to čistá! Drone flashback! Vyhodil som ho! Ja som ho vyhodil! Ty koko! On hodil po mne, ja som mu chytil, keď blikal a hodil som ho, odstrelil som ho preč. Jojo! Mio, ty si mŕtvý? Som. Vajs, poje to na nás. Je to na nás, kamarádičku, je to na nás.
Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som přišiel na stream, kedy budu customky. Čau teraz som. Kurva! Do piče, jak mám prejsť, že žaby skurvené. Kde si vajs? Vedľa teba, ty kokot. Uhni! Ty mrtka! Puzma! Čo? Jakže nám to obrča stalo? To zabral korunu asi už. To tak rýchlo? Cheese? To je cheater, že jsem to sviečník. Zahra 09 KZ. To tak, že jsme prežili, ty kokot. Dobré, prediction, že bolíme top 15. Dáme znovu stávky. Počkej, můžeme vůbec vypadnout před top 15? Však já jsem tu kokot úplný, že je maniak. Ready, rychlo, opuštěme. Pojď a potom jiný skin dať, vydrž. Jak to skipnem, kurva fix? Kde Ačko? Boj tap, chlapci, na mne, kedy by sme mali oprášiť. Vydržte. Outfit, potrebujem zmeniť outfit. To ja nejdem hrať určite. Vydržte, idem si spraviť outfit jak kokot. Čau, já vypadám jak úplný kokot. Kamaráde, sleduj ma. A jebná to, že tady mám nejlepší outfit z vás. Kokot, honici tu ideš na moje outfite. Ty pizza boj, ticho tam. Zapni custom, ty negr, zapni custom. Dík, Starkiller, nejdem custom pušať. Snipni ma. Vláda chce zrušiť deň voľna. 1. september. Jamško. Pridajú tak 10 ďalších sviatkov do piče. Nie, dôchodcom nech pridajú. Babka má malý dôchodok, vieš? Však jej prispej, ne? Čauko, resto powered, teraz som dokúroval frajerku, som tu úplne nový, zapneš kastomky, nemusíš to dávať na Twitter, prosím, zapneš kastrolky, ty hovienko, zapneš kastomky. Prvý som ja, blbeček. Prvý som ja. Nie si ja, Maško. Bol som, Rez bol prvý, mám tam zlatú, onu. Pičovina, len Desink. No jasné. Preto som mal zlatú medaličku, ty kokot, pri mene. Hovorím Desink. Jasné. Bol tak kilometr pred tebou, ty kokot. Kilometr je predo mnou.
sú fazorky? Čo to je? Toto? To sú... Panáčikovia. Kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI. Tak, to ti jebe. To není posledné, že nie? Som TU novice USTOMKI, kde SUCUSTOMKI a AK nie je dnes tak KEDI budu. Vice brzdí nějako. Nedrma ty úchylák. Kde SUCUSTOMKI. To je prvý, vy kurvičky vyjebané. Jsem nás prvý. Čo? Prosím. Já už resti hovorím, čo dvere? Som tam. Co? To dvere som vykopil. Vypadal zimný, jo? Jep. Tupec. Tupec, to není hra prostě pro děti, to je chlapská hra, to rozumíš? To je hra na 20 rokov, Nio. Že máš čas. Věru, že mám 20, tupec. Mladé ucho. Ahoj Resté, ty hraješ customky? Můžu se přidat? Ahoj Resté, ty hraješ customky? Můžu se přidat? Ahoj Resté, ty hraješ customky? Můžu se přidat? To Maťa teraz napísala, že jsem tu nově ti kokot vyjebaní. 21.30? To je jeba. Co robíme? To nemůže nikdo padnout dole podle mě. Koko, čo ma držíš? Vyviem. Adres ťa je nové. Ty kokotko, prečo si nepadol? Pozri sa. Nie! Ty si tupec. Drží si čo za bagaňu? Jak si mal upadnúť v tom twice? Čúvaj, lofta ma tam hodila, chápeš? Tým ako... To čo si skoro jebol sám, ako od teba? Spalol ty kokot. Kde tá lopta? To nech sa trápi. Čiče. Nič sám, idem na víru, chlapci. Token, ty čo? Už ho máš? Body, pochybovači, kde ste? Dokedy hráme, lebo ako do 10. musím si mi Tesco. Však môžeme dať do pol 10. si zahrať, na ešte pár map môžeme skúsiť a potom budeme rozprávečku a potom si zahrám Warcraft alebo niečo. Valheim si vzal už? Nevzal. Mám pauzu na deň. Musíme také dať včeli dopiť. Ono budeme dneska, uvidíme. Aký rozdiel medzi Full Spectrum a Broad Spectrum? Broad Spectrum je bez THC. To čo tu máme robiť? Get rings. To sú ringy. Čo ti jebe? Sonic, ty koko. Pôjde ešte jeden od ringov, ty kokot. 9. A čorka preč? Kož na tú pičovinu. Ty si kokot. Ježiš. Drž piču! Čo je na to najdohšiť?
Dobré. To bylo dobré. Kdyže ma to nechytilo? Bylo to na tři města. Já za tebou, za tebou, za tebou. Počkaj, tu jsou tři. No tak. Co robíš? Yes, on padl ten kokot, on padl dole. Ten debil padl před ním dole. Počkáme, kdyby nepadne, tak si skončil. Top 7 chlapci, jmenu finále, pojďme. Champion vstupuje do areny, chlapci. Champ is here. Nemohol som si nevšimnout ze velosy na bias a kostvrtak na základnej, já ti poviem jak na to, takže das si dole nohavice a slipy lahnes si na bok, pokrči kolena, nech ti vypuci ryt a chytis si jedno prdelo flice a otvoris ho a pomaly budeš dávat velo do kakocokovenca, ket to zastip tak este kusok za tlak, ale nie celý, aby ti to nevcuclo a pomaly zaklapnes prdel a ti hovorím take bomby, co dostanes do hlavy a jbakula sa ti postavy a začnes si les unicorn drevo. Ahoj, tu nový hy, vedel si ze SUV tejto hre customky. Pozrát, že opice jak tu utěkají jak kokoti. Pozri se, čort, čo robí? Dezolát! No jasné. Pojď na toho dezolata jebleho. Je to tak, že vybral si horší cestu než on, takže... Však sú dvaja poslední. To druhé nevidím, dobre. On je úplne na spodnom. No je no. V pohode. Ježiš. Throne flashbang! Tady si vyhral. Dobre. My sme vyhrali, však to je tímová. Ježiš, tršte piču, nebol to môj flash, vy kokoti tupí. Dve výhry dnes. Mamen! Champ is here, bro! Champ is here, bro! Je mu jebe, tak on počká, to si vzal, že tu kastovku. Ready? Yeah. Ahoj, Restek, který bude moc. Token, boy. Jdem, on Restek, to je to divné. Co, já to hrám na Steam, či to nemám hrát? Hrám proti 12 ročím, to není můj problém, protože nevěděl, jsem narodit skvůr. To jsem ještě nepočul tak kary. Choose prediction. Token? Oh, počkaj. Nejde mi... Ja som to pustil na Steame a ma to hádže na Epic, to čo je za dogshit. Tak na Epicu to budeš zapínať. Čiže dám stavky a tam pridám možnosť, že budem prvý. Lebo už akože... Prejbete. Tento outfit je výherný, to by som si mal nehať. 10, Lukáš. Keď to zapnem, lebo ma jedne. Tate ready, chodci. A prečo tu nečekáme na neho? Lebo nechcem mi to pustiť, neviem čo s tým je, priebaná hra, vyjebaná skurve na 5 korunová. Prečo keď to mám na Steame, mi to nepúšťa na Steame? To ti pustí cez Epic samu. Lebo Epic to kúpil, vieš? Nedo piči. Always bake, never fried. 9 mesiacový ISAP, anyway. 24 mesiacov, ďakujem veľmi pekne. Práve zdrady. OK, Denis. OK, Denisáku. Pozriem to. Už jen dvoreně teraz. Ready. Dávám, som tam.
A ještě vieš ako? Otvor jednu a vysibu vedľa toho. Na kvopku. Vice a Neo teplúši ve stejném. Vy ste trapáci ináč. Obidva si dali pizza bojov. Čo? Počúva, ja nie som milionár, ak ty kokoče, mám miliardu skinov vo Fall Guys. Teraz som to zapol, vy vyjebánci, tak čo si mám asi obliec? Kurvi si. Hneď na bíko. Vy nejde spať, pokiaľ nevyhráte. Jo, zdravím všechny. Počúva, hráme Day Before, hneď ak to vyjde. Vyčítate no, čo sa mi stalo, som si šiel pohonkať ne a no, že si to okoreným ne a použil som maminé venušiné gule a že sa mi to neurvalo v rytmu, musel som to akoby vysrať tlačiť a NVM, čo teraz s tým už to nezalepím. Piči život, ale hodně dobrá. Dobre, to bude srať 40. To jak vieš? Lebo to hovorili. Ja som teraz kúkal nejaký článok a že ešte sa nevie ani cena. Dva dní pred vyžianím. Mne sa zdá, že za 40 to hovorí už to. Já doufám, že to nebude prepadák. Bude. To vyzerá to dobře. Fuck, odletím. Spadl! Čo má tyto skurvené ciciny hýbají. Po do piče, žaba! Já jsem se vám jebol. Aha. Nie, to vám jebol. Nemusel. Čo ty za hrocha? Která ma odstrelila. Gula, nejaká. Chlapci, chlapci! Prvý! Prvý hodná mrvý. Som tam. Vajsi si kde, ukáž. Vajs má šancu ešte, má šancu, jak sa nedobieš teraz. Tak sa ponáhla, ale aký nervózny, že do piče, do piče, káde. Do piče. OK, Denisáku. Ja si nechám, kto vypadne v prvom kole, čo to je za debila. Skyline Stumble. Stumble. Jaký mám kryt na telefóne, žiadny. Ježiš, to je toto. To si pamätám, ty kokos. Čo sú tie modré kokotiny? To ti dá nejaký boost, niečo, sa mi dáže skok. Okay. Ježiš, ten toto finál vybrá pekne jeblu inač. Je taká pičovina. Ty si koko, to má kopol normálne vo vzduchu. Drž piču, ja, fakt. Au! Au! Nie! Dobre, čo rač? Ujdi do piče, ty debil! Nevieš to! Šiltovkár skurvený. Že nevieš to? Nie, kurva. Vy ste tak jeblele bagane tupé. Čo je, chlapci, som celý, no. Materi, čo má tu normálne, bacha, furt, ty... Vyjebanci mi tam blokovali, už na dávno mohol byť. Nenávidím tieto skurvené hupačky. Nie! No ukáž sa, Neo. Ja som dal na prvýkrát, ukáž sa ty. Pekne. Vlastne, pôjde na prvýkrát, keď ma to normálne zasekne pod tým. A čo skážeš pod to, ty debil? Stále sa to má hlavu, ja to jebem. Sa darí restaku restete 2. Čo robíš, Neo? Retardovaný! Ty si taký šťastko. A hneď si...
stihl. A peš, že mě třikrát někdo jebol na hlavu. Tatalbus se ten dovolal, dobře? To si tam jmenuje Tatalbus. Jak dám back to back víry, tak čo, chlapci? Tak je tu už 50. Počkej, víra v CS-ku, víra vo Fall Guys, druhá víra Fall Guys, a to bude třetí. Raz 24 kalolka. Mm-hmm. Aby si dal prostě Challenger hneď. Mm-hmm. Takýmto šťastím. Blast Lantis. Je zase ta pičovina s guličkami. Protože nejde týmové hry, čo by bývali ináč. Čo robíš, Neo? Lofi, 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 ver. Jak to vystrelí pred seba iba? Musíš... Pustíš. Pustiť a držať večku, myslím. Hej, demen, bože, čo robí? Čo to má pochytkávaš, ty hnusná fazula? Všetko dojebeš, si nemaj pitlec. Čo to meleš? Vyhrali, čo to jebem. Počúvaj, ani jednu loptu si mi nechal, ty kokotina. Čakáme, sme neboli, len my dvaja, ty kokot. Ty mal držať. Koľka ti tu vypadli, čo si blázon? Resto! Resto! Come on! Je posledné? Airtime. Aha, podľa mňa to bude a potom bude finále až. Čo je toto? Môžeš nejaké skoro zóne ostať. All in v PG si prehral. No, tak to bude uleť. Stay in the score zone in the sky. Ok, poďme. Počkaj, čo nastalo? Až dobre, žijem. Nie, nie, nie. Čo to je za píčovinu? Tak kamoš, povedz, som sa potulal tak rok. To je píčovina, ale... Koľko máte percent? 50. 60. Ja neviem, kam ísť. Čo ma odfúklo, ty? Aj mňa niečo odfúklo, nejaká píčovina. 4% mi chýbajú do píče. Tom tam, easy. Nechýba kúsoček. Kurva! 3%! Prosím! No nič. Píče! 3%. Kto vyhral nás? No ja. Vice, ty si sráč, ty ešte kokot. Už to proste o movement, takže som vyhral. Aha, to teda išlo kokot. A potom to 15, takže pohoda, že pochybovači mi zjedli. Nie, za to pičovina. Vieš, to máš najľahší level na finále. Jak toto nevyhráš, tak si blbec, ukáž sa. Je čo je hento? To sú... To sú fazule? No. Čo robíš, Neo? Chytám ho. Zviňu. Je opatrný taký, že...
To tak nevýraz proti týmto deckám, čo hrajú za fazbule, tak si totálny clown. Viem tom, že všetci hráme za fazbule, tým guma. Ale len ten, čo je plechovka fazbule. No pojni, no poj, to budeš dať! Ty debil! Držu. Do toho ružové nemáš ísť! Pozor. Jak je to kolo, nemusíš mi radit. Si piči. Tak to teda nie som. Tak to teda si. Tak to teda nie som. To teda si. Tento ti tam rozpraska a si vrití. Ty šťastko. Pomaly hraj, pomaly hraj. Nie, ticho. NIO! Si prvý? Piči. Asi piči. Skoš! Vyhral som! Vyhral si? Vyhral. Ty šťastko! Easy. Dobre, máme dve... Hej, naše trio má dve výhry, že? Ešte jednu stíham. Poďme ešte jednu. Podívaj. Takže stavky mali byť, že to bola výhra, a nie že to 15, škoda. Škoda, že som vás zojebal, čet. Bohužiaľ. Taký nejakú. Na toke, no? Dobre, je čas ani outfit asi. Kde to mám potvrdiť? Do hry ti to prišlo teraz. Aha. Až tam invite. Hladný som jak kokot. Chceš nám pozornúť aj domov, chlapci? Pusy. Kde to prišlo? Ičo mňa. Do hry. Nevidím, daj ešte raz. Máš. Nič? Kde vám prišiel invite? No však na Epiku. Kde ešte to invituješ? Čo som vystrekol, ty go zhubil niečo. Rozjebe mi oči, ty kokot. Čo to mám? Ja to mám na onom do počinu. Sledujte moje auto, chlapci. Čo hovoríte? Pimp. Aj by som povedal niečo. Povedz! Povedz! Nie. A dnes zahajde, že sa kudíš, kde približne budú osielať prvé mikiny? Myslím, že prvé budú začínať chodiť tu koncom tohto týždňa, tí najšťastnejší. Toukyňák, do čoho? Počkaj. Body, idem na to. Dobre, počúvajte, body znamenajú teraz tak, že tam do zatvorky, že keď vyhráme náhodou niekto z nás... Pozvi. Niekto z nás. Máš tam. Teraz. Kamo, to je tak vyjebané, ja to nevidím. Kaš... Bčko. B? B. B. Du-du-du-du-du-du-du. Véčko? Áno, Véčko. Jako velo. Nemáš to tam? Dal som request to join. Chce. No? No a co, to som ťa. Práve to píči. Dal som request to join. Zase. Skúsim na tebe invite. Poď. A ty pozývaj ostatných. Baj sa. No. Na restoch ešte. A kto chcem dať? Solo, live show. Počkaj, squady? Nie. Solo special? Nie, solo. Special solo stane. No, special solo toto. No, no. Aťana, ďakujem vám pekne, 90 mesiacov. Ďakujem ti, ahoj. Ready, rest. Oh,
slovo mechání, tady mám palce, toto bude bitva jak blázon, jde o všetko, dobré, snažte se, buďte soustředěni. Vodu? Co to zpět, sirupovou? Sirupovou. Sirupček. Čak to stokári pijú, kamaráde, nejak ty milionár, či ty kokot. Ja pijem čistú. Ja pijem vôbec čistá, akože... Som rozmazaný, keď mi čistá nechutí, alebo... Čiže, lebo to stočky je hnusná. Stočky je riadne kentus. Víte všetko? Ema, poď, dáme tabak. Nie, ho tam rachnem. A nie, počkám ho na odpoveď. Je tam. Ty si tak skurvený kok. Prestaň. Čím shiftom sprintujem? Není to sprint. To jsou zamluky, takže hráme už. Do píče matky. Chalky Anteater. Čo to kurva vôbec je? Chalky Bubbles. Tam som padol. Chalky Bubbles, no. To je tu predo mnou tento... Ja. Rúžový panter. Teraz ticho, teraz sa zústreť, teraz sa zústreť. Tuto bude ťažké aguardo teraz. Tieto skoky, sleduj to. No. Počkaj, je... Veľa. Proti smajú, kurva. Píče. Nebyl ku... Nie, ta gula ma jebla. Gula ma drbla nie, do huby. Aha, pekne, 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 áno, áno, áno. Koľko ešte? Nájdej, zomiera posledná. Nevzdávej to! Život je tvrdé místo. Vajsák, si tam? Prvý som vás. Dobre. Z vašich, z vás. Hlubinko, ešte raz a letíš. Skapem, že ďalšie neexistuje. Je toto. Ale áno. Ale áno. Tu sú ale dementi, ja neviem, ak to funguje, proste rovnováha a tak. Mi nevydržia balans vôbec IQ 6, takže bohužiaľ. Mali by sme ale remote ksiť, chlapci. Čo? Jak na ním, ale padneš aj ty? Nepadnem. Keď nie si prvý, tak si v piči. Seba. No tak, to je v piči, toto. Checkpoint, krása. Rozdeľujte sa, vy blbci! Pablbovia normálne. Nevysvetlíš, to nevysvetlíš. A že to vidia, kde kto kam uteká. Toto je jeba. Tak to sú také kurvy zbytočné, počúvaj títo ľudia, čo tu dýchajú v tejto hre. Jej. By si nemal vraviť na tričky, kamo. Pozri sa, pozri sa, pozri sa, pozri sa, ty dementi! Čo robí? Lebo retardí. Dobre, dobre, mám vás, mám vás, mám vás. Nedokladí uko, čo mám tam skočiť, mám to drbne dopredu úplne. Mal si no. Strašný bžigo bola, fakt som ujebol. Som tam. Ja tam teda letá nie som. Kamaráde, som tam. Easy. Som tam. Keď počujem to kurča, tak ty mi to pripomne Minecraft. Čo dá ty kokot? Až to buduje. No tak to, čo sledujem, to je akože bolesť. Ja by som stal dôležité, aby to bol pustený a nebol by si možnosť ho vypnúť. Aby si počul normálne tie ich mamky, že tam kričia. Halo, spať! Marbo, ďakujem ti. Hej, hej, David, či David, všetne dácov. Sedu s Restinko Bambinkou z Dickhead si na D, tebou honím, tak si ta predstavujem a KO Zenu. Zas tie gule. Zas nevšimu. To sa prežívaš na to, že hraješ proti školákom? Však skúdať proti škola Fortnite, kto je lepší.
Rozumíš? Já jsem zde nevýhodě, rozumíš? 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 Čím to hádíš toto? Iba držíš a pusíš. Tomu držíš a pusíš. Do piče. Takže my jdeme s Ultimental vyjebaný. Já nehrám s nikým. Ty nehrám s nikým? No dobré. Otrel jsem ho. Kokota, skoro. Aha, aha, podrž sa! Geniálny chalán. Double! Skoro double! Ty kokot! To ukyňa. Oh. Mám ho! Kokot skoro druhého. Ale to či to nemá range? Retard vyjebaný. Nemá žiadny range, tá skurvená gula. Pitočná. Prostá, že ja som skočil dole. Ty si skočil dole? Ty kokot. Token žiješ? Jasné, že to je easy hra. V stredu je nová sezóna v Rainbow Six, tak poviem pre Master Lang. Rank. Lang. Ježiš, to bude zase čo za sračkou. Pingvinik. Musíš zase pingvina. Pegvin. Podpojilo ma to. Milujem tú hru. Milujem Fica. Token, furt máš problémy s počítačem, já to nechápem. Čo je toto? Má si čítať. Pingvina. No jak sa hýbe, svinia zasraná. Poj sem! Ty kukuj! Mámo. Vyhral som na 100%. Púď ma ty ko... Mamo! Nie! Mamo! Mamo, púď ma! Mamo! Kokos! Seba, chlapci! Koľko sekúnd? Já jsem na to vyrůžit. Ne, tady můžu nás pýtať. Pozdej se na těch tupcov, oni se normálně možno, tam tak letají. Ale pochybuji. Tam on tak letají vo vzduchu. Tak. Já se to vím všichni počúvat jeho, protože já jsem těž když taký, že jsem nevěděl anglicky jak vždycko a hrali jsme prostě hry, kde byly anglické prostě texty. Stejně jsme hráli, dáš. Já jsem udělal anglicky moc skoro, takže... Kedy? 20 rokov? Ty máš 20 rokov, vieš. My jsme 30-tici. No, my jste už nemali také privilegia. My jsme se museli učit, za to, že jsem byl trojkár, jsem tam musel učit němčinu, si představ. Já jsem se učil ruštinu, takže jem na to. Já těž. Ale barok. Prvě už mě ruštinu. Ináč borec má jméno, že Mark Eggers 88, je to jako náhoda? Však to je Markus. Teraz je finále. Nio, jeden z nás to musí dát. Čekaj, to dám, jako to se nemusíš bát. Nej. Znova to jisté? Ty koko, ty čo je? Final say round. Say my name, say my name. Nie. Lost Temple. Bože. Skurvené, skurvený labirint. A honey, can I fuck you? Am I gonna shock you? Toto je reálne podľa mňa najzbytočnejší level. Ty si zbytočný. Ježiš, to je tento? Toto je pekne aha. Debilné bludisko. Si korunu zobrať a vyhraš. Ne no, ale bludisko. Musíš ju chytiť. Doľava. Doprava. Jako vieš? Doprava. Skurvenie. Poďme ťa troli. Rovno. Aha. Doprava. Ojebávač, bajcák. Tak ja hovorím restovi, ne? Čakaj, viem, že robíš, hovoríš jemu. Tak ja som ho sledoval chvíľu. Kurva! Tak je to.
bory, čo robia? Meťa, koko, tak to bolo zrovna zlé dvere. Zlovna zre, zlovna, zrovna. Nie, ja dnešným smerom, ja som kokot, bože. Buď! Ne, piči, prehali sme. Ty blázen! Už som to mal! Mayo Madness. Čo ti jebe? Ja už idem. Nesťiam Tesco. Prestaň ho do špiču, poj. Ja nesťiam Tesco, ty koľko, nemám jedu doma. A čo pojdeš zetra? Jasná, do rána bude čo, hladovať? Naše mesko máme my.